Bruseli však zanechávam silný tím a na kandidátke SAS silných kandidátov. Evgen Jurzica je významný slovenský ekonom. Alois Baránik je právnik a odvážny bojovník za spravodlivosť. Lucia Nicholsonová roky sa venuje sociálnej oblasti a zdravotne postihnutým. Všetci majú viacročné skúsenosti z Národnej rady. Spoločne naši kandidáti dosiahnu oveľa viac. Vedia si podeliť oblasti, navzájom si pomáhať a mať spoločný, silnejší tím. Ak chcete zistiť, kto skutočne sme, pozrite sa na naše doterajšie životy. Preberám štafetu. Preberám štafetu. Preberám štafetu. Ďakujem za vaše hlasy. Ďakujem za vaše hlasy. Ďakujem za vaše hlasy.